Prídavné mená označujú vlastnosti osôb, zvierat a veci. Pýtame sa na ne: aký, aká, aké. Pri prídavných menách určujeme mužský rod, ženský rod a stredný rod. Pri mužskom rode si pomáhame otázkou aký. Napríklad zelený, ale aj veselý, alebo uplakaný. Pri ženskom rode si pomáhame otázkou aká. Ružová, veselá. Pri strednom rode si pomáhame otázkou aké. Modré, veselé, zelené, smutné. Prídavné mená sa zhodujú v rode, čísle a páde s podstatným menom, pri ktorom stoja. Hovoríme, že sa spolu kamarátia. A tak ako správne kamaráti chcú mať všetko spoločné. Napríklad veselému chlapcovi. Veselému chlapcovi. Keby sme mali určiť gramatické kategórie, tak rod je to mužský, číslo jednotné a pád datív. Komu čomu dám? Veselému chlapcovi.